to nevyhráš. User joined your channel. Ty si taký kokot. Keby sú závody v tom, kto je väčší kokot, tak si druhý, lebo na prvé miesto si väčší kokot. To ti teraz povedal. Ale ty si mi to povedal ináč, čo sa nepočíta. Burak, zdrž piču v prvom rade. A rob čo máš! Nebuď agresívny. Však to sa tu len môže stať. 35 miliónov a umreš? Ale Jeli to má prečo nie? perspektívu, nechaj tak. A si predstav, že by sme neumreli, aby sme sa nudili. Hej, neviem, kto to tu rozpráva, ale ten, čo má ten NRH, by mohol robiť nejakého raid leadera. Za 5 rokov, 15 by si dostal infarkt. Frisky. Ty si hre, Fristilo. Nie, hraje vo mne. Hraje v tebe? Hej. No, povedzme si Na čom si úprimne, podcast? tebe je tak maximálne suseda. Tak tebe sused, tak neviem, čo je horšie. A často sa tak hovorí, že suseda, ale myslí sa mužské pohlavie, či dve meno. Ja tak, keď v Medzilaborciach povieš, že si pojebal suseda, tak si mohol pojebať aj. Aha. Tak to je dobré. To máte dobré. Toľko uvieš ako... Dobre to tam je. Ťahneš žene gači a nikda nevieš, čo za prekvapenie tam je. Tak koľko ty čo bývaš, v Tajsku alebo v Medzilaborciach? Pánko. Retri, Tanko. retri, už nič. Aha, tento ide ojebávať pocestných na CS-ku. Pocestných, ty vole. To už keď ti dojdu zbrane, musíš aj takto. Hej, nejdeš za Wagnera normál, Firelandy? Jožko Wagner. Jožko Wagner. Ty si tiež dobrý Wagner. Jebnutá hlava. Kto je Piko? Co? Rasen. Joguj Wagnera, ideme Čau, Firelandy Wagner. normál. Čau, Wagner. Ja mám taký pocit, že to nás vajpne, nie? Keď ich nezabijeme dlho, tie kratienice. Nemusíš. Čak vajpni ešte raz a to. Nepovedal mu, že ho kýkne. Umreš. Tak to beru, to se vyplatí. Pojďte už, já vás vajpnu. Chceš zomrieť, ty veme? Chceš zomrieť? Ja sa ťa vážne pýtam. Pil si? Pil si? Pil si? Pil A si? ty jdeš piť tiež. Pil si? Kamo, jak bude mať 10 mega, tak ja ho odkopnem s typónom. Typonom? Typon? Tam tak píše, nie? Ceze. Typón. Rozjebal som šerif Tiraspol 5-0. A mňa to zaujíma, akože si myslím. Ty potkan. Ty poď do Saskijov tankovať, ty. Kámo, to čo je? Aha. Tak to vypadá voľko bez adonov. Jebe, však to ja hrám inú hru. To si nevidel to. Uj, to je škaredé, vypnem to. Astrid má 13. Takto sa Rokov. ťahajú raidy, ne? Joj, kolik to ještě řekneš, Urax? Čože vás ťahám? Ne, že máš 13. Ikve? Ročkou. Ja predtým som mal šuky mňa dievčkám. Zobral som si z dola Kinder Pingvie a neviem, kde som si to položil, more. To už zjedol? Aj to je možné. Pesti to snú. Je to bol epilóg? Hej. Epilóg? Hej. A. Už nič? Kučen. Mutis, si tu? Tu je kotlár. Som sa zhodneme. Jebem na to. User disconnected from your channel. Pozri sa, ty vemeno jebnuté, blemovské. Pekné, že sa chce zapájať do papy, ale začni rozmýšľať, nie že čo vypustíš. Ahoj, Ty si priebaný snáď. Čaute, čo ste, ty si kokot?
Čo žmúrkaš, kameruješ? Nech to pýtaj. Vorax, nehneváš sa teda? Nie. Prečo? No, to sa síce týka Rina aj teba. Dobre, ďakujem. Bodaj by Aj si nám bude. krivo šťav na 3 smery, ty kokot. Tak to ja mám roztrojku takú. Taký nadstavec. Taký cumlík. No. Cumlík, bre. Už ma to nebaví. Chlapci, včera čo sme šli 25-ku, tak Duchy povedal Voraxovi mi dá tanka. A my sme išli Betylaka na 3 tankov. A Vorax sme stál a tauntovali, víš. Slyšeli jsme, no. Ty, Pane Bože, a neviem kto mu to chcel povedať, niečo. Sirup, alebo Kerry kokot. Sirup. Puding, ty kokot. Ja Sirup. No mňa jebne z chuja. Počkaj ma. Ty môj kokot. Že si... Kámo, hej, oni vôbec nestíhali na heal a potom povedal. Resně to toho jelita. Dobře, kluci. Ty vole, resněte. Dobře to dáváte. Ty vole. Zabijte ty Sony. Nebo ty kokoty. Hej, Jeli to ale nehýluje. Ale ako ja vás mám už v piči, vážne. Poďte, rýchle. Kikujem. Pičo, Jeli to tebe nekojila matka, ale otec, ne vole. Ako... Kurva. Ja ne, vy ste jebnutí. Jakože... Kameruješ! Jakože nevím, ale... Já tady za healera toho moc nenademičuju. Tady můžu posrat... No, tak víš jak. Tak sa, nevyhováraj sa. Drž piču. Ja piči s tebou, no už ma jebeš aj ty. Hej, ja to na to kazetko do piče, ja vás tu čakám na Firelandy, kokot, Drž jedni pič. ľudia, ktorí sú buzeranti, a môže Sasky a Vorax a neviem kto. Tvoje Firelandy, a to svej. A to do piče. Piču svek máš aj ty. Daj si reťazku na rolák tam na Rychle streame, tu ty diadu debil. a zabijte to. Rychle zabijte ty krakeny. A čo robím, kurva? Triáda jedna je dole. Utnite si to, máte tam... FFA. A zabíte to niekto, kurva, logicky. Kto to vie? Já už jsem to zabil. Dobre, bo ja neviem. Fú. Vzadu. Nestíhame na enrage. Bíri. Jo. No, kebyže dvaja nejavkujú. Máte ohne. Aha, tu mám behať, nie? Vorax, resni mňa, alebo jeho. Áno. A myslíš, že ktoré som mal toho jelita? Tak Nidali. Nejde resovať. Pryč. Idete Bolo sa. by vhodné, keby v tom nestojíš, Vorax. Idem preč, čo je? Bylo by hodné, kdyby zavřel hubu, konečně už je sereš. Ty piču a healuj! Na fúristo healuj! Holý radiančkou, keď sú v piči 40 yardov. Ty si kus debila. Veľký OSBčko. Kokot sa ľudia z telefónu sa prehýluj. Tak to už jsem bál jelito, takže Tak bál to ide urážať na úroveň. To už to už, jo. To už by měl defekt. Kamaráde, kokot, to, že by asi také počul. To je ako sranda a potal a toto už si prehnal. Mňa v piči, však nevaj plyna Zeusovi. Tak ja keď som tam bol za Micis, Zeus mal 20% a oni že jo, dneska ho dáme. Dobře, kluci! Dobře! Akože príjemné, to je malé slovo pre vás. Vy ste kurva. Ty vole. My sme vlastní a 20 mega.
Hoši, já nás seru. Já to taky seru, oši, jako sorry, jo, ale to nebudu. Pičo, ty nás tady vatuješ a říkáš, že já to nevím, tak se uvedl, ty kokot, ale podržám. Kámo, já tady, vole, nemůžu s tím ani být, tak držu. Ty môj pes. On nás